Takže čaute, to som ja Michalizmus a dneska si idem zahrať Minecraft s Domintívim. No, tak bracho, tak toto je tá chalupa, tu budeme bývať. No, tak poďme sa pozrieť. Chodila kadejaké správy, vymrdané. Celkom dobrá, pozrieme čo je v čestke. Jedlo. Ako to ty vieš? Tu máme PlayStation, nám podali. Tak, tu nám máme izbu. Takže bude to zatiaľ celkom dobré. Tu nám asi je hajzel, ako môžem vidieť. Jasné, že tu je hajzel. Hej. Dobre, pôjdeme sa pozrieť do kumbálu. No to ja neviem, či to je, ale nedá sa to otvoriť. Nechoďme tam ani radšej. Boha na tú priebanú. Prepáčte, že nadávam. Pohodne späť. Nechoďme tam radšej. Prší. Poďme. Vieme elektriku, ale pre istotu, keď budú blesky búchať. Přidešlo to, že nám elektrika. To svetlo svietí do záchodu, keď idem do záchoda. Ja idem do záchoda. Je mi zle, vypadni. Ja som spadol do hajzlia. Ja som spadol do záchoda. Nemôžem ísť. Ježiš. Ja nemôžem. Bráško, to prečo tu kadíš? Dík. Poď. Poď naspäť. Ježiš. Znichli to. No poď. Dobre, choď rýchlo. No choď hed. No. Tak. No choď sa tu potom vykakať. A zase nezabudni spánúť do hajzľak. Ja idem rýchlo gambliť. Vypnú svetlo. Tak čo tu robíte? OK. Čo? Dobre, To je joystick, nerob! Ideme hrať, PlayStation, poď. ideme. Počkaj. Dobre, serem na to. Vypni ho! Čo mám vypnúť? Ono sa nedá vypnúť! Aha, dobre. No vypne to. Ja sa pôjdu, či nejaká dedinka alebo niečo poblíž. Také. Poďme, idem. Ja sa nepozrieť tu. Tu nič takto navokol není. To má ten kubal, ale mne sa do neho nechceš moc. Pôjdeme neskôršie Hej, keď presne do toho kumbálu. Nič tu nevidím. Hej, tak pôjdeme neskôršie do toho kumbálu. Dobre. Keď nebude pršať, alebo niekedy. Vieš, že niekde mi Ľudia, nevšimajte si, čo mi tu vyskakuje, proste píšu na takú blbú skupinu. Je to moc blbé, tá skupina. Keď sa od nej odhlasím, oni ma tam znovu pridajú. Taká retardácia. WTF, prečo na schodisku je svetlo? Jaj, tu svetlo od hajzľaka. Prečo svieti svetlo? Hej? Ono svieti svetlo. What the fuck? Kde je čestka? Prišiel som do domu a svetlo svieti. Pozeraj. Čo? Ja som všetko vypol. Príď sa pozri rýchlo. Už som tu. Tu na svetlo zasvietilo. Ja som všetko vypol. Ježiš Mários. Čo? Vidíš, tam svetlo zasvietilo. Neviem, prečo to svietí. No, ale tak... No ale, to neviem, proste, povedať. Ja chcem ísť do toho kumbálu. Ešte nie, prosím. Bude to také krátke video, ľudia, neviem, možno 2, 3, 4 minút, 5, 6, 7, 8, 9 minútové. Niekto to iná, tak ja to mi vral tam, čo som z toho dňa prinajmal. Blízko je nejaká iná, tak to vlastne nenájdeme, keď prší. A už poviem, že budem hľadný. Dobre, ja idem radšej späť do domu. Vieš, ako nejdem to riskovať. Nikdy nevieš. Zase sa svieti v dome. Hej? Zase sa tu svieti. Všade.
No, ja to tu asi pozasínam. Lebo veru, že moc prší. No, dobré. Počkajte, ja som si dal trošku viac. Ľasu som si dal trošku ľasu. Ja som schovať na hajzeň. Ja sa budem búrku. Ja sa mám trošku nájsť. Ja som na takú slnečnicu peknú. Joj, bože môj, to čo som spravil. Ľudia na tú kive. Kamošky na tú kive. Ty si čoraz bližšie a bližšie. Ja sa skapem. Nie, neskapem, ale kive na tú. Joj. Mi bolo zle, zavráte sa ma. Zavráte? No, tam bolo ukázané, že Steveová hlava a tam, že grca. Že vraca. Nice. What the fuck? What the fuck? Čo to je skúti? No niečo hituje. Ešte to stále. Áno. Chápeš? Jo, ja som ja to ne. Už mám. Dobre, budeme sa môcť za chvíľku spať. Jedno svetelko za chvíľku. A to už nie je. Ja mám túto stranu. Počkaj, ja si idem ešte nájsť. Počkaj. No, netreba mi. A už to je. Z tej strany máme chápeš? Tak máme tu okno a tu pôjdem dovnútra. Nie. To okno. Hej. Tak to okno tu není. Jasné. No. Teraz to je, jak knižku dajú. Aha. Dobre, ja idem spať, toto je moja strana. Poď spať už. Ja. Ideš si niečo zobrať? Ja idem ešte rýchlo na vecko. Trošku si uľaviť. Lebo ja som si posadil. Ty sú sladké? No, vyhod mi to na posteľ, s tým zoberiem. Možno, že som vymyslel. Takú hračku som mal. Jeden taxi. To ako na charitu. Počkaj, ale stále musím hľadnúť ešte. Kámo, zombie našteva! Ja idem na hajzeľ. Ale nie, ja som hore v izbe. Sice viem, že sa tu dostane, ale keď sa tu dostane, tak pôjdem na hajzeľ. Počkaj, zasvietíme si svetlo na hajzli. Aby nám trošku presvedcovalo. Ja už idem spať, budeme to otvorené. What the fuck? Čo? Ako spíš? Nege. Ďalšie ráno bude. Ďalšie ráno. Stále svieti slnko. What the fuck? Ono. Čo? Idem do kumbálu. Počkaj, no. Počkaj ma. Poď, chod. Asi budú dvere zamknuté. Tak počkaj, skúsim. Nebudú sa dať otvoriť. Počkaj, čo tam je? Umí. Neviem, nejak. To je nejaká diera. Skúsime ich otvoriť? Ich kopnem. Počkaj, ja to skúsim. Počkaj. Poď. Nice. Počkaj, tu je lopata, zoberiem ju. What the fuck, tam je nejaká hlava. Ty si Oh demen. my god, pomoc! Toriček, kapu! Ešte, že tu mám tú lopatu. Ježiš, prečo tu je tá hlava? Hrobňák.
Skúsim to pokopať? Nie, Nie, nič. nejdem radšej. Poďme preč. Lopatu si teraz zoberiem. Nehajú tam. Hej, tak ju dám tam, kde bola. Fúra, som mŕtvý tam. To zdochlíme. Ani mi zle prišlo. Dedinu nájdime, nejakú dedinu. Ba, aby sme mohli, lebo oni tam budú mať jedenie. Prečo sa to svieti, kámo? Poď sem. Kámo, našiel som dedinu. Kámo, poď sem. Kámo, poď sem. Čakaj. Našiel som dedinu, ideme na dedinu. No ne, poď sem. Potrebujeme sekeru, kámo. Prečo? Bude táto jama, no, bude našim domom, za našim. Kámo, máme tu je Kamoško, jama. dako mi vyhľadne. Je tu zakopané drevom. Počkaj. A tam proste Čakaj, zoberiem si jedno ovocie. chodí a tam sa svieti. Tam svieti. To kde si? Na boku, za domom. Aha. No aha, Našiel som dedinu, takže to bude ok. kúkaj na to. Proste tu, ako What the fuck? tu sú schody a je tam aj svetlo, kámo. Čo ti dáva? Ja nemám sekeru. Ťažko to ide. Počkaj. Zostaň tam. Skúsim si tipnúť, že kde to je až, hej. Kámo, mám to, viem, kde to je. No tu musíme odsunúť toto gauč. Joj. Dobre, nevadí, nechaj tak zatiaľ, poďme do tej dediny. Tam budú mať sekeru, hoci čo, ideme. No, poďme. Počkaj, zamknem priestoky. Zamkol som. Ja už tam idem. Na čo sa idem ponáhľať? Pôjdem normálnym tempom. Na čo sa ponáhľaš? Nemám ani jedenie pri sebe. Pekná dedinka. Tomu ver. Máš tomu vidno odtiaľ to ešte. O, kováreň, idem do kovárne. Poďme tam prvý. Nie, ty chodíš na inú kováreň. Tu na kolare. A bál, budú tu dve. Rozdelíme si, nedám nič. Ja chcem ísť. No to soba. No jasne, ty si zobral jablko. Hajzel. Nič neviem, to mi vráti naspäť. Jablko si tu zobral. Ja nemám. No, že tu budú mať niečo fajne, ale tak... No, čo nevadí, mám za dvere, zoberiem kámo? si zemiaky. Ale nie jedovaté. Juj, alebo ja zoberiem celú obradu. Tam skôr ťa vidím, serious. No. Tak. Kámo, ja som Tak. konečne nemal nikdy crafting table. Ba, budú mať. V takom dome, kde je knižnička. Tam býva crafting table. Môžeme vyrobiť sekerku? Môžeme tam ísť. Aj mne vyrobí jedno. Ja len jednu vyrobím, čo to? No dobre. Knižnicu fungujú. Není tam z knižnice. Ba, je. Bude. Máš ho? Ja ho nájdem. Není tu. Ja ho nájdem. Nebo No ničo. není tu, všetko som prehľadal, není tu. Jau. Pizdy. A mám, našiel som. No, Taký maličký domček. no vidíš. A je tam crafting. Vidíš, tu je nie je tu crafting, to nič. Dobre, tú sekerku mi daj. Počkaj, že som nevyrobil. Jo, ale je ťažká. A tu máš. Počkaj, Oh, ja si idem osedlať koňa. Nemá si sedadlo. Som na ňom už. No, potrebuješ sedadlo. Tomu veže, hej. Poď. Nie, Pomož mi, je ťažká. Ja nemám silu. ja som na koni. Dobre, jeba na to, čau koň. Daj mi tú sekeru hneď. Teraz kým mi vyhodí. No máš ju. No je ťažká. Á, normálne ma zlomila skoro. Dobre, ideme už domov, poď. Kde je dom?
Wow! To tam čudné diery, kámo. Že? Říkám, neviem, čo to bolo, keď som bol zaklečil, kámo. A tam v tej kôlni bol niekto. Niekto mŕtvý. Ja sa bojím, čo bude za tým... To je diere za tým ohňom. Za tým drevom. Kámo. Ja sa akože neteším sa moc. Zamkol si dvere? Hej, Sú otvorené. what the fuck? A je zasvietené všade. Len hajzli. Hej, oni nie sú zavreté dvere v hajzli. Kamoško, ja to idem prekopať. Počkaj. Kde ma ja s tebou? Kde si? No. Jau na nohách. Ty tu? Kde schodí? Ale A tam negere. máš gauč. Kámo. To akože konečne gauč to vedie. Nevykoď, niekoho. Krv. Kámo. Poďme dole. Nechoď tam. Idem. Fuj. To smrdí. Tak krv tu je všade. O, Dori ti dve hlavy. Fuj. Aj my sme takí, presne, takí istí, pekne ladíme k sebe. Hej. Kámo, tak to Idem možno, preč. to sme možno my. Budeme. A tak to dopadneme. Kámo, ja sa stavám odtiaľto. Janucku si tu na horom prejsť. Tu najrychlejšie. O, to je náš dom, kamo. No nice, no. Jasne. Daj ten gauč preč. Ja sa na vás Ale to je Ender. Nie, prejdeme normálne z domu. Ideme. Kamoško, tie dve hlavy, to som dostal šok. Nie, ja sa bojím, kámo. A dvere boli zavreté, nie? Radšej ostanem doma. Nali sme ich zatvorené? Ja neviem, Oni sú otvorené, stále kámo. sú otvorené. Ale nejdu zavrieť ani. Kam normálne toto takto nechám. Niekedy, keď tak. Kamoško, ty si zavrel poklop? Lebo poklop je otvorený na hajzli. Hádam, že niekde v hajzli nebude taká veľká diera. Ja nehrám multiplayer či single player, keď nevieš tých zemnou. Dobre, počkaj, pripravím to. Dobre, už nechcem. Kamuško, idem ešte do tej kolne pozrieť. Idem to tam skúsiť regenerovať teraz. Idem to skúsiť zrekonštruovať tam. Nejak toto zakopať, tú mŕtvolu. Ja zavriem. Aby to tam tak nesmrdelo. No, to je fakt nevyzerá bojako, tak tú lopatu tu ešte nechajme. Ale nie je to bohviaké. Ale tak umej. Pozriem, či kokos, ale toto fakt. Maličká ovečka tu je. Au, pomoc! Kde si? Au! Kde si? Diera! Kamo! Joj! Rýchlo. Tak, toto zakop drevom. Ak sa chceš nájsť, tak ja ti potom dám potýku. Ja sa musím vyliečiť, ale... Mám zlomenú nohu. Ja skúsim tak. Či tu ešte niečo nebude. Zatiaľ tu nič také nevidím. Pracho, no po domov. Idem hneď. Tak to zničím. Zatiaľ je to pohoda. Dobre, už idem. What the fuck?
Brácho, niekto ma zabanoval. What the fuck? Mám sekeru. Dobre, už viem radšej preč, lebo budú chodiť aj zombíci a taký. Je zle. Bracho, niekto ma zabanoval v kolni. Ale hej. Zamknem radšej dvere. Poďme spať. Dobre, ja už idem do postele. No dávaj. Čo? Sú zombie, sú tu príšery vedľa nášho domu. No, tak to sme dosť. Nejde mi spať. Do riti. Oh-oh. Niečia dvere. Nie, toto nie je dobré. Poď. Prečo nenasvietime? Aj PlayStation je vypnutý. Neviem, ale teraz ma to nezaujíma. Poďme Mňa spať. to zaujíma. Už mi ide spať. Počkaj, ideme. Na tej skupine je 259 správ. Zase. No už poď spať. Veď spím. Počujem skeleto na... Škoda, že to nemá taký tento chalupa. Taký balkón fajnový, vieš ako. Že by sme dobre videli. Dobre, takže toto bude koniec videa. Bude aj druhá časť, to je jasné. Možno aj iný dom. Neviem pokoľko to. A potom natočíme ďalšiu časť. Takže majte sa pekne. Čaute.